V sobotu 29. októbra sa na celom Slovensku opäť otvorili volebné miestnosti. Po prvý raz v histórii sa v jeden deň uskutočnili voľby do orgánov samosprávy miest a obcí aj voľby do orgánov samosprávnych krajov. Aj vo volebných miestnostiach boli preto umiestnené dve farebne odlíšené schránky. V Holíči boli vytvorené dva volebné obvody s 8 volebnými okrskami. Na spojených voľbách sa celkovo zúčastnilo 4123 oprávnených voličov, čo predstavuje účasť 42,82%. Spomedzi 10 kandidátov na post predsedu Trnavského samosprávneho kraja zvíťazil v krajských voľbách súčasný župan Jozef Vyskupič, ktorý dostal prázeň od 69 743 voličov. Za Skalický okres sa do krajského parlamentu dostali Zdenko Čambal s 5671 hlasmi, novozvolená primátorka Skalice Olga Luptáková za 4679 hlasmi a Veronika Buc, ktorá získala 4038 hlasov. Svoju občiansku povinnosť si boli splniť aj obidvaja kandidáti na primátora, Zdenko Čambal a Boris Bízek. ...2270 hlasov rozhodlo o tom, že primátorom Holíča sa na ďalšie 4 roky stal znova Zdenko Čambal, ktorý tak začne už svoje 5. volebné obdobie ako najvyšší predstaviteľ mesta. Jeho protikandidát Boris Bísek získal v primátorských voľbách 1792 hlasov. 16 rokov vo funkcii primátora mesta Holíč je zavezujúce. A zároveň si dovolím tvrdiť, že by sa dalo aj bilancovať, len by to trošku dlhšie trvalo, ale dotknem sa týchto volieb. Boli ťažké, náročné a hlavne boli ovplyvnené dosť nekorektnou a špinavou antikampaňou z tej druhej strany. To je proste holý fakt. Mrzí ma to. Ale napriek tomu si vážim a veľmi pekne ďakujem všetkým Holíčanom, ktorí mi dali tú podporu, ale ďakujem aj všetkým tým, ktorí sa zúčastnili volieb a de facto si splnili tú svoju občiansku alebo holickú povinnosť. Ale tým, ktorí mi dali ten hlas, ďakujem, že si uvedomili, že je to v prvom rade o práci, na jednej strane, na druhej strane o nejakej istote, stabilite a hlavne programe. A ten môj program, ten nebol vygenerovaný niekde v kancelárii, ten má svoje korene v tej komunikácii a debate s mnohými občanmi nášho mesta. Čiže tie aktivity a tie projekty a naplňanie toho programu, ktorý mám spolu so svojím tímom a poslaneckým zborom pred sebou, je čosi zavezujúce, je čosi, čo mi dáva energiu a ženie dopredu. Takže teší ma, že to takto dopadlo a myslím si, že teda naozaj zvíťazil program nad nejakými osobnými ambíciami a teší ma, že ten program ideme spolu s tým mojim tímom naplňať. Rozhodlo sa aj o novom zložení mestského zastupiteľstva, ktoré bude tvoriť 15 poslancov. Najviac hlasov, 1009, dostala od voličov Lenka Látalová. Do poslaneckého zboru sa podľa získaného počtu hlasov ďalej dostali Rastislav Caletka, Katarína Mičová, Martin Kadlec, Ľubica Olivová, Dana Janečková, Igor Bartošík, Ludmila Mičová, Jozef Rušecký, Peter Králik, Peter Štermenský, Richard Caletka, Vladimír Petrík, Jaroslav Čársky a Michal Jánošík. Všetkým úspešným kandidátom gratulujeme. Na záver vám ponúkame aj celkový prehľad všetkých kandidátov na poslancov do mestského zastupiteľstva podľa poradia získaných hlasov.